Takúto sekeru nám tu nechal Roman. No to ma podrž. A sedí vám všetko v tých vašich papieroch? Prečo by nesedelo? Mne doktori povedali, že som neplodná. Vy nie ste len tehotná, ale ste aj otvorená. Rodíte, dobre? Mám vážne podozrenie na herniu. Ak je to pravda, bude treba operovať. No tak, upokoj sa, ešte nič neviem. Sám sa upokoj, štyria mŕtvi, nevidel si to? Viktória Kráľová, to nemáte zoznam obeti? Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.